ťažko povedať, že čím to je, že sme to znovu neprelomili. Ja si myslím, že celý zápas sme boli lepším mužstvom. My sme dovolili možno tak 2 strely na bránu. A samozrejme, my sme hrali zase tak ako vždy, po 16 a tam to všetko končilo. Boli sme málo agresívni v tej 16, nedostávali sme sa do nejakých striel. V tejto strane to bolo málo a myslím si, že ten zápas sme mali zvládnuť. My máme každý zápas šance a bohužiaľ či doma alebo vonku, tak ich nepremieňame. Neviem, či nám chýba kúsok šťastia, aby bolo pri nás, ale fakt neviem si to vysvetliť, lebo je to každý zápas, 2-3 čisté šance a predsa vonku sa tých šancí nerodí veľa a my to musíme premieňať. Ja osobne si myslím, že veľa rozhoduje kopajúci hráč. My keď si povieme, že chceme zahrať štandardku na zadnú tyč a kopneme to na prvú, no tak čo mám k tomu povedať? No? Z toho asi gól potom nedáme, keď nie sme tam, kam tá ľupta smeruje.